Čau, vás vítam nového videa a dneska to je z tvároch SMP. No a pribudlo nám tu nové kasino. No, takže like. No a ja som veľký gambler, ako viete. Dám vám tú ukážku zo streamu. Fú. Gold! Ty kokos! Gamble. To sú kosti zadarmo. Po niečo dobré. Prosím. Kosti, Gabo. Mapy X? Yes! Kreatívky! No a toto je vec, ktorá mi pribola v inventári. Je to Yoda plišák, no a ukážeme si, ako mi padol. Gold! Gamble, poďme niečo dobré, prosím. Poďme niečo dobré. Poď. Čo ti padlo? Yoda? GG, nechcel by som. No a ja už vyrážam teda z depa a ideme sa pozrieť na to nové kasíno. Boli nám ešte petov, hej. Takže nie je to boh vie čo dobré. Nemôžem lietať a nemôžem veľa vecí. Tu je veľká cedula s nápisom BU Casino, takže môžeme sa tam rovno vybrať. Šup. Ale bez tých petov to je dosť na hovno, ale že dosť. Ešte som tam nešiel, takže uvidíme kam to vedie. To kade idem, to som zvedavý. Toto sa mi nezdá, že by som išiel do nejakého kasína. Takže Ujok Silfonbong som ma odtiaľ vyhodil, že v rámci zákaz vstupu, takže vám to znútra neukážem, ale tak môžeme sa pozrieť, čo sa zmenilo na DP. Dobre, takže ja som tu tak 5 minút alebo 10 išiel. Dobre, takže už sme na pol cesty, čož je dobré, takže všetkáme. Yes, takže my už prichádzame na depo, konečne. Dobre, Čaves. Puste ma von. Dobre. Toto tu pripadlo, toto bol vlastne, toto je domček Zizusky na Eklejka. A staval to Builder Orion. A je to fakt pekné, takže toto tu pribudlo. No a taktiež im tu pribudli 100% legálne veci. To je dobré. Sorry. Takže vravíte, chlapci, toto je vás tajný biznis, hej? A vyrábajú z toho toto, prosím pekne. Hlavne to tu celé nezahol. Ty kokos, tam mega dobré. Ropejko, poď natočiť. Aha, takže... Bude fakt dobrovská. Toto vzadu bude veľká Iron Farma. Týmto videom nepropagujeme fajčenie cigariet. Ja mám totižto gamble kľúčiky ešte. Super, padol mi nejaký crafting stick z toho. Dobre, hoši, má tu... Nemá. Toto by bolo pre dnešné video všetko, ak sa mi video páčilo, like, odber, no a ja sa s vami teším u ďalšieho videa. Čau. Marley, tvoje fakáče v náhľadoch nemusím, ťa tu preruším, tvoj kanál nahlásim. Počas preverovania ťa YouTube odhlási, ťa z práce prepustí a tvoja kariéra ti vedomie i nevedomie nevyniesie ani na chovác. Na mojej strane sú teda všetci Slováci, potom to zostanú pri tebe iba žobrác. Ty nie si normálny, nie som ani vulgárny, pôjdem tebe a ti vypnem render, budeš bez hlavy. Nenáhli máš chybu v scenári, potom to v distreku ti pomôžu len lekári. Slychaj, Moraváci, to sú party, chlasajú v aute aj v práci. Sú to opilí darebáci, slivovicoví pašeráci. Jede Audi A7, řídí ji ten Maďar. Furt si myslíš, že si cool, to mi radši koka hůl. Na tvoji držku jebnout bůr, z tvýho ksichtu bych hned vlůl.